Zoli! Zoli, vidím, že si to užívate. Aj sa trošku klepete. A to ste hrali hento vy? Naučíte ma to? Tak je to niečo. Ja myslím, že by som to dal. Takže Zoli, čo mám povedať? Ako ja sa možno pokúsim v krátkosti, tak ako vás poznám, pretože v biznise nie ste dlho. Ja som vás naozaj spoznal ako mladého chalana, ktorý... Koľko ste mali, keď ste prišli? 18 rokov, že? A ja si pamätám, keď ste prvýkrát prišli za mnou, sebavedomo, pretože priznám sa, nie všetci ľudia majú tú odvahu prísť niekedy večer takto na školení a popýtať sa, porozprávať sa skutočne za tú kariéru. Vnímam veľmi málo ľudí, ktorí prichádzajú, možno to beriete ako nejaký, ja neviem, rešpekt, ja to chápem, ale pamätám si, že ľudí prišiel sebavedomo za mnou, že či môžeme dať individuálko. On si nie je problém, určite. No a už keď sme si sadli, tak som proste na vás videl niečo, že mali ste ako 18-ročnú obrovskú charizmu, hej? Ktorú samozrejme máte dneska rozvíjať. Ja to si myslím, že spôsobilo, že ste sa stali obchodným vedúcim pomerne v krátkom čase a v pomerne so zaujímavými výsledkami. Keď sme sedeli naposledy v Galučis, keď ste prišli, tak sme sa o tom bavili a skutočne tedy som si hovoril, že tento chalan nie je šaman, ale tento mladý chalan môže mať skutočne môže dosahovať na vysoké cieľa, vysoké mety aj u nás v kariére. Takže ten prvý post, prvú pozíciu, ktorú sme tam videli, GST, si môžete škrknúť. Je pravda, že GST je dosť náročný post, náročná pozícia, pretože tlaky budete mať z dola, tlaky budete mať z hora, od mňa. Pretože chcem, aby ste išli ďalej a určite urobíme maximum aj s vašimi vedúcimi, pretože patríte do úžasného tímu, do úžasného riaditeľstva, takže určite máte priestor na to, aby ste rástli, určite budete mať. Otázka len znie, či sa neuspokojíte a či si nepoviete, že vám to stačí a nezostanete na tejto pozícii zo 3, zo 4, zo 5 mesiacov. Takže Zoli, ja dúfam, že spravíte maximum preto, pretože myslím si, že naozaj máte a môžete dosahovať vysoké mety. Dúfam, že sa budeme takto stretávať a budete prínosom. Dneska som skutočne počul na vás spätnú väzbu pozitívnu, takže som rád, že s nám tvarujete aj do pozície top manažera. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som vás takto oficiálne, aj keď bez diplomu, pretože ten sa pečie, ten je na ceste, ten zabezpečí váš vedúci, hej, takže dovolte mi, aby som vám takto oficiálne predstavil 1.4. Nového obchodného vedúceho nášho týmu Zoliho Alfolio. Ešte raz ďakujem. Poprosím aj vedúceho. Ťažko sa mi teraz hovorí. Som veľmi dojatý, fakt to video. Ja som veľmi emočný typ a to ľudia vedia, niekedy to ale neukazujem. Sa tvárim, že som dosť silný, ale na takéto toto ma vie veľmi dojať, fakt ten môj tým, že klobúk dole. A milujem vás všetkých, ktorých tam mám, fakt, a viete, že pre vás by som všetko spravil. To myslím úplne vážne, že fakt aj do ohňa sa pobiť hocikým, lebo vy ste pre mňa tá rodina, tá skutočná rodina, lebo s vami sa stretávam najviac. A teda pevne verím, že vy budete práve tí, ktorých tu môžem osloviť už koncom roka, dúfam, že aj na tejto pozícii. A poďme rozvíjať našu víziu, otvárať ďalšie kancelárie do zahraničia. A podobne, nebudeme to každému prezrádzať, zase je to naša vec. Určite sa chcem poďakovať menovite každému, Mark Juhoš, Richie László, Martin Granec, Abel Dudáš, David Chyba, Kováč Laci, myslím, každého som povedal, ktorí tu sú z mojho tímu.
Chcem sa poďakovať môjmu vedúcemu, Stanovi Kšížovi, za to, že ma priniesol do tohto biznisu, že ma naučil pevné základy, ktoré som mohol ďalej podať. Aj vďaka tomu sme tu teraz, že on ma to naučil, tie základy a dosť pevne ma to ukoristil, že teda naučil ma rýchlo už od začiatku delegovať veci, že mi nenechal všetko. Akože za ním uzerujem, ale fakt to sú tie skutočné a kľúčové vlastnosti, ktoré sa musíte naučiť. Takže niekedy, keď je na vás vedúci tvrdý, tak to robí účelovo, aby ste boli úspešní. Chcem poďakovať Atilovi Bodovi za tú podporu, za tie individuálka, za školenie, za všetko v podstate, čo nám dáva a dá a bude dávať. Patrikovi Toltovi za rovnaké veci, určite priestor, ktorý nám v podstate dáva s riaditeľmi, s pánom Hulavom, s pánom Kudlíkovou, s pánom Lipovským, s pánom Gažom, za to všetko, čo nám dávate. A vážte si týchto ľudí, tí, ktorí ste tu, lebo si uvedomte, že toto je riaditeľstvo, v ktorom sa najrýchlejšie rozvíjajú ľudia. Fakt, ja keď som sem došiel, tu bol každý opozíciu nižšie. Každý. Aj vrátane pána Gaža. Odtedy sa každý posunul minimálne o jednu, ak nie o dve pozície. A to nie len R1, R2, ale aj na manažerských sa posúvali. Hej. Takže uvedomte si, že ste na správnom mieste, máte tu maximálnu podporu a fakt, hoci kedy aj bol problém, tak toto boli tí ľudia, ktorí vám pomohli a ktorí vám budú pomáhať. Chcem sa poďakovať určite aj partnerom za tú dlhodobú spoluprácu, dlhodobú 2,5 roka. Ale za tú spoluprácu, ktorú máme, za tú podporu, že ste tam, keď je to potrebné, nielen v tých správnych a ľahkých časoch, ale aj keď je to niečo ťažké a musíme vybaviť niečo pre toho klienta, že to je naša pridaná hodnota. A si myslím, že to, čo som mal povedať, poďakoval som každému. Možno z tejto pozície by som určite dal priestor na to, aby sa aj ostatní zamysleli nad tým, že áno, dá sa to. A ja keď som tu sedel na začiatku, ako ešte anketár, tak som povyšiel aj viesť, aká som povedal, pani Brešov, tak ste nepredstaviteľne ďaleko, ale v skutočnosti to máte veľmi blízko. No, stačí len vidieť, že počúvate svojho vedúceho. Nechcem vám zle. To je asi všetko. Ďakujem. Nebúcha viacej srdce teraz, keď mňa povyšovali. No, čo povedať také na Zoliho? Možno čo ho tak vystihuje. Ja si pamätám, keď prišiel ešte prvýkrát ako bol anketár. A myslím, že sme sa stretli s tým všetci, ktorí, keď sme zrekrutovali nejakého nového človeka a on sa začal pýtať okolia, hej, že čo je to za firmu a tak. A myslím, že to bola mamka tvoja, alebo babka? A myslím, že babka to bola, že ja som sa pýtala o tom OVB, oni neplatia. A to bolo 20. práve a 20. bolo štvrtok, ale za tých čias ešte tie peniažky neprichádzali tak rýchlo, že do 24 hodín, ale došli až pondelok. My sme boli so Zolim v piatok, sobota v podstate v kancelárii a on tam chodil ako lev a videl som tú smrť v očiach, že počkaj, keď mi nezaplatíte. Takže Zoli má rád výslnie, má rád aj peniaze, má rád aj pekné ženy. A to je známe. Ale Zoli, ja som na teba strašne hrdý a strašne pyšný. To, čo si dosiahol a kam si sa posunul, jak si nastúpil ako 18-ročný, ja som si to ani nevedel predstaviť, ale cítil som to z teba. Dosť si mi pripomenul mňa, keď som bol v tvojich rokoch, keď som bol taký dravý, že aj z betónu som robil štrk. Podobný typ, takže ja verím tomu, že v spolupráci so spoločnosťou OVB budeš mať svoj život ako nádherný zážitok a týmto ti chcem srdečne pogratulovať. Takže ja vám ďakujem. Neviem, či sú nejakí gratulanti, výčanti.